piatok 6. júna privítal primátor mesta Marián Chovanec na pôde Banovského mestského úradu vzácnych hostí. Stretnutia Trenčianskej regionálnej komory, Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory sú v našom meste už tradíciou. Tentokrát sa tu stretli predseda Slovenskej akadémie vied profesor Jaromír Pastorek, významný rodák z nášho mesta, rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka Jozef Habánik či Jan Václav, riaditeľ komory. Slovenská obchodná priemyselná komora sa snaží spolupracovať s primátormi v rámci komorových dní, kde spájame jednak názory mesta a názory firiem. Toto je vlastne také opakované stretnutie. Radi sa vraciame na pôdu okresov a radi spolupracujeme s firmami, ktoré tu pôsobia, bez ohľadu na to, či sú členom obchodnej komory alebo nie. Hlavnou témou tohto stretnutia bol operačný program s názvom Výskum a inovácie. Profesor Pastorek v stručnosti predstavil prípravu nového operačného programu Povedzte, v čom ste dobrí a my vás podporíme, ktorý môže priniesť obrovský balík peňazí nielen do školstva, ale aj do podnikateľskej sféry. Aj preto sa celého stretnutia zúčastnili riaditelia stredných škôl a zástupcovia podnikateľských subjektov v meste. Paradoxom ale zostáva, že napriek takýmto stretnutiam je v obchodnej komore z nášho mesta zaregistrovaných len zo pár subjektov. Čo im teda táto komora môže ponúknuť v rámci členstva? Slovenská obchodná priemyselná komora už vyplýva z toho názvu, že sa zameriavame na podporu obchodu a zároveň aj výroby, to znamená ochrana záujmov firiem, hlavne tých výrobných a poskytovateľov služieb. Pripravujeme akcie zamerané na podporu exportu, výstavy, misie, či už misie do zahraničia alebo misie zo zahraničia na Slovensko. Vydávame obchodné doklady pre zahraničný obchod a teraz úplne nová agenda je agenda pomoci firmám pri hľadaní tých robotníkov, ktorí spĺňajú kvalifikačné nároky firiem. Či sa podarí byť úspešným v niektorom z projektov aj našim školám či podnikateľským subjektom, uvidíme časom.